Čau, čau, uvítám vás u taky menší novinky. Bohužel musím šepkat, je dneska noc. Všimněte si, Minecraft beta 1.8. A teraz nasleduje střih. Voilà. Vidíte nějakou změnu? Kto má pozorné oko, určitě si to všiml, že dole je napísané Minecraft 1.0.0. Je to tým, že 18.11.2011 o 23. hodině, takže asi před, no u mě asi před hodinou a pol, se updateoval Minecraft na 1.0.0. Je to finálna verzia. A ještě musím resetnout game. Voilà. Back. Takže objavili se nám tu některé tlačítka, jako jsou Quit Game. To vypadá docela namakaně toto. Dělali Texture Packs, Gen Mods and Texture Packs. To jsou, no, provedím vás novinkami, no. Nastavenia tu, nevím, čo je toto, Clouds. To bylo aj v 1.9 pre-release. Particles are decreased minimal. Nevím, čo to je. Done. Tak ukážeme si nějaké novinky. Create new world. Creative. Create new world. Takže zrobíme si nový svět a ukážeme si nějaké novinky, které, no, prostě někteří z vás možno vědí, někteří ne. Minecraft 1, ako se to len volá, 1.0.0, přesně tak. V pozadí můžete počuť můj počítač, troška mu zamakal procesor. Takže novinky. Hej, já mám fancy grafiku. Tak block of iron se zmenil. Pozvím, že se zmenili aj ostatné bloky. Ne, zmenili. Iba block of iron je taký... Hranaty. No hranaty, to je každá kocka, ale taký průžkovitý. Ďalej. Moment si představím. Options video settings. Tiny fast. Max FPS. A nech bude. Tak už je to lepšie. Potom je to. Sú tu nové tieto, tieto boli aj v jedna deviatke. Tak... What? Tak tieto boli aj v jedna deviatke. Ďalšou novinkou je, že sa tie... Ak takto dáte plot a dáte vedľa toho blok, tak sa to k tomu pripojí následne. Tak keď chcete si zrobiť napríklad okno a nemáte sklo, tak to zrobíte takto a vyzerá to úplne wow. Takže to bolo aj v 1.9 pre-release. Ďalej Enchantment Tools. To neviem presne ako funguje. Nevím vůbec, jak funguje. Tak. Vůbec nevím, jak to funguje. Kraftí se to s diamantou. Ďalej, čo asi už všetci viete. To se dá vykraftiť už od 1.9, od jak živa. Je to snehuliak. Tak ďalej
Proste toto zhrniem všetko, čo sa objavilo v 1.9 a v Minecrafte 1.0. A ty do mňa strkaj. Ďalšou novinkou je, že sa dá chodiť po týchto. Áno, bažiny. Dá sa chodiť po týchto, v 1.9 sa to nedalo. Myslím si, že tieto lekná, alebo čo to je, budú mať dobré využitie. Pri custom mapách, pri parkour mapách a tak ďalej. Takže... tak. Skype? Čo je toto? Wow, ono sa tu dá sadiť tráva, to som nevedel. Fencegate, to poznáte z iného svieta. Tak, čo tu máme nové? Hudobné disky. Toto je nové. V tomto sa varia lek tvary, ale ešte nepoznám žiadne recepty. Ďalej máme tu niečo ako... niečo ako... takéto... čo to je? Hop. Moment. Ma napadlo, čo by mohol byť recept. Je Spider Eye. Nether Ward. Nič. Ha? No tak ho skúšame niečo iné. Čo máme? Fermented Spider Eye. Hop, nič. To sa zajedá dať. Neviem, na čo to je, k čomu to je, nevadí. Ďalej, nové veci. No, magma, cream, boys powder. Wow, je tu 9 nových hudobných diskov. Je tu Eye of Ender, ktorý vyhľadáva dungeony. Toto sa nachádza v pekle. A proste no, myslím, že už tu nie je nič také extra novšie. Tak, čo je toto? Čo to je? Že sa to používalo do toho? Tak nie. Je tu ešte niečo nové. Nether. V Netheru sa nachádzajú také ako pevnosti, ktoré sú z toho tu, to asi už viete. No, aj o vendoru. Crafti sa to zo s... musím to nájsť. A ukážeme si to. Tak, niekde ukazuje to vchod do dungeonu, do strongholdu, ale mne sa to nikdy nedá vynájsť. Pohni, pohni. Ideme ďalej. Hej, kde si? Ďalej. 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 Dobrý, ďalej už nám netreba ísť. A to je, myslím, všetko. Hej, snehujak. Wow, ty si to tu zasnežil. A zase sa na mňa roztopil. Snehuľko. Takže to je asi všetko.
A chceť mať tu Minecraft 1.0.0, tak prostě si to zapnite, keď ste v Ares, alebo dnes ste, si tam dajte Force Update, si to zháčknite a máte to v pohode, sa to updatene a je to 1.0.0. Takže, to je sněhujak. Takže to je pre tu, no, informačku, pre túto news všetko. Každý asi vie, že Minecraft má po najnovšom už aj koniec. Ktorý nie je oficiálne, no, ktorý je to koniec Minecraftu. V Netheru sa zabije drak a... No, nie v Netheru, v Enderworldu sa zabije drak a tam nabehnú nejaké titulky a tak. Ja som z toho nadšený, je to úplná zbytočnosť a Minecraft sice bude sa ďalej pokračovať, že vstávanie vás to respawne, ale také o ničom. Takže pokiaľ si sa dozvedel niečo nové, alebo vedel by si niečo, čo ja som tu nepovedal, tak mi napíš koment, daj like. To je asi všetko. A po anglicky pre neznámych divákov, please like, comment and subscribe. Takže čau čau a uvažujem, že začnem s novým let's playom na 1.0.0. Čau.